Ahojte, vítajte pri ďalšej časti vášho obľúbeného podcastu Ide nám len o love. Dneska sa spolu s Ondrikom Ahojte. A Alickou Čaute. budeme baviť o demokracii. Čo je demokracia, funguje, nefunguje a máme pripravené nejaké iné riešenie na toto? Dozvieš sa už o chvíľu. Po reklame ideme na to. Head and shoulders. Tak a čo, ešte raz dáme a budú si berieť. Dobre, tak ja vám poviem takto. Keď som sa pripravoval, tak som si povedal, že no, tak chceme sa baviť o demokracii, takže v podstate možno by nebolo zle začať, že by som sa na to pozrel tak od začiatku, že nie akože úplne, že nejaké historické ako začal vesmír, veľký tresk. Siahodlhé výskumy, ale ma tak zaujímalo, že čo si o tom, akože v princípe, že čo to je v princípe a že čo sa tam zmenilo za posledné. Podľa mňa sa veľa v tomto demokratickom svete aj zmenilo, že my často o tom hovoríme tak, že demokracia ako keby to bol jeden daný systém, ktorý funguje už 100 rokov rovnako, ale podľa mňa tým, ako sa mení tá spoločnosť, ako sa menia podmienky, tak sa mení aj to, tak sa tak nejak vyvíja. A mňa úplne zaujalo, že napríklad už Platón, známy filozof, mal také dva hlavné argumenty akože proti demokracii, alebo ako také ako kritiku, že, alebo teda takto poviem, že základným pilierom akože demokracie je teda, že máš voľby, že niečo volíš. A on hovoril, že voľby nie sú vôbec dobrý spôsob na to, keď chceš nájsť toho najkompetentnejšieho človeka na tú prácu. Pretože voľby nevyhrá ten, kto je najkompetentnejší, ale ten, kto je najpopulárnejší alebo je najlepší vo vyhrávaní volieb. Proste vie sa dobre predať a tak. On mal taký príklad, že predstavte si loď, ktorá ide na nejakú nebezpečnú cestu cez oceán a že kto by bol najlepší kapitán? Ten, kto dal ľuďom viac voľného času, viac jedla alebo jednoducho nejaké odmeny alebo niečo. Nie je taký prísny. Hej, nejaký, kto sa javí lepší, alebo ten, kto je populárnejší, alebo ten, kto je ten najlepší profík a vie viesť tú loď cez nejaké búrky a takéto veci. Že v demokracii by sme pravdepodobne zvolili toho prvého človeka. No a ďalší bod, ktorý hovoril, taký kritický je, že kto z nás má čas na to, aby si študoval do hĺbky problémy každodenné a ako by mal ten prehľad o tom, že čo treba spraviť, aby ľudia vedeli sami rozhodovať. A to znamená, že ak by teda tá populácia mala sama rozhodovať, že akým smerom čo sa bude diať v tom štáte, tak by vlastne toto všetko museli vedieť. No ale väčšina ľudí nemá tú tendenciu sa takto zahlbovať do nejakých problémov a preto to akože nie je dobrý spôsob riadenia spoločnosti v podstate. Takže vlastne to rozhodnutie ľudí by v tom prípade nebolo by založené na tých informáciách pravdivých. Že to vlastne hovoril Platón o demokracii. Hej, on tam ešte spomínal aj to, že teda ak by sme mali byť schopní voliť, tak by sme sa museli systematicky vzdelávať a v podstate celý vzdelávací systém, školstvo by malo byť na to uspôsobené, že tá kompetencia sa vyvíja už od vlastne mladého veku a keď už si dospelý, tak už máš tú schopnosť sa rozhodnúť správne. Nie na základe emócií, ale na základe faktov a toho. A to vlastne, hej. A to je strašne zaujímavé, že už proste on vedel tieto chyby pomenovať. 500 rokov pred Kristom. Hej, tieto chyby pomenovať a tieto chyby sa doteraz neodstránili. To je fascinujúce. Nie, no ale teraz ešte keď sa na to pozrieš ďalej, hej, že on vlastne to kritizoval, že teda máš tieto dve veci. No ale potom keď sa na to pozrieš ďalej, alebo že ako sa na tú demokraciu dá pozerať, je, že ty si teda nevolíš, alebo teda toho, koho volíš, neberieš ho ako experta, toho najlepšieho, ktorý vie viesť a robiť tie rozhodnutia, ale politika, alebo teda človeka, ktorý ďalej bude zastupovať to, čo ľudia chcú. Preto sa zostávame k tomu bodu číslo 2. Že na to, aby ľudia presne vedeli, čo chcú, musia vedieť, ako keby sami spraviť správne rozhodnutie. Analýzu. A na to potrebujú, informácie a analýzu. Čiže toto tiež nie je úplne asi ten spôsob, ktorým sa ubrala demokracia. A potom to má ešte taký ďalší. A ten je taký, že ty si volíš ľudí, zástupcov, ktorým ty dáš tú zodpovednosť
na to, aby oni urobili to správne rozhodnutie a aby oni zastupovali tvoje záujmy. To znamená, že dostávame sa v podstate k tomu modelu, ktorý by som povedal, že máme. Že máš tú zastupiteľskú demokraciu a ty teda tomu človeku povieš, že dobre, ja nemám čas na to sa týmto všetkým zaoberať, ani tomu nerozumiem a tak, ale ty si ten, kto má toto všetko zanalyzovať a spraviť také rozhodnutie, aby to bolo v mojom záujme. No. A teraz sa môže povedať o tom, no a tuto, ja som tak rozmýšľal, potom vzniká taká zaujímavá otázka, je, že keď sa pozrieme na tú demokraciu do histórie, nejakú dobu to fungovalo asi celkom dobre, pretože bol rast a išlo dopredu minimálne teda, keď sa to tak ohraničíme na tie krajiny, kde už je dlho demokracia. Ale zaujímavé je podľa mňa, ako sa to vyvinulo do dnešnej doby. Pretože dnes máš extrémne veľa iných vplyvov, ktoré ako keby podľa mňa úplne narúšajú a tento princíp toho, že tam je niekto, kto je tam náš zástupca, alebo že naše záujmy tam reprezentuje, sa vytráca. Podľa mňa to je hlavne to je tá kríza, ktorá podľa mňa teraz vzniká. Aj to, čo si ty spomínala, že sa veľa píše, rieši sa to, že ako to zmeniť, alebo že tá demokracia už nefunguje tak, ako by teoreticky mala. Áno, že momentálne sme v dobe, kde všade počuť iba o kríze demokracie. Hej, viaceré aj svetové médiá vydávajú články, aj sa o tom celý čas hovorí, aj na Slovensku, v médiách, že vlastne tá demokracia nefunguje. Ale sranda je, že nepočuť ako keby žiadne nejaké riešenie na to. No, toto je pre mňa akože taká otázka, že prečo že kríza tej demokracie alebo možný koniec demokracie je otázkou minulosti a nie budúcnosti. Pretože my aj teraz vidíme mladý proti fašizmu, celosvetový trend radikalizmu a podobne. Čiže my sme teraz v takej fáze, že dobre vidíme, že tá demokracia možno není úplne najlepšia pre nás, nefunguje, nedostávame sa skrz ňu, tam, kde by sme ako spoločnosť chceli byť, ale obraciame sa k tomu známemu, vlastne, že keď sú ľudia stratení, tak sa vlastne chytia toho, čo poznajú a čo sme poznali pred tou demokraciou, tie režimy, tak bol to napríklad fašizmus a tým pádom tá otázka je stále, že ideme do tej minulosti, hej, že my sa tu bavíme o tom, aj to je také zvláštne pre mňa, že sme teda v tomto 21. storočí a všetko sa tu vyvíja dopredu, ale vidíme tu všade, že proti fašizmu. Že vlastne to je možno taký paradox toho, že my sa vlastne nepozeráme na nejaký, že možno iný druh demokracie, alebo iný úplne systém zriadenia, ktorý bol lepší ako demokracia, ale bojíme sa toho, že spadneme do toho, čo bolo. No áno, lebo tak ten fašizmus a toto sú také keby atraktívne myšlienky pre niektorých ľudí, pre niektorých politikov, hlavne takí, čo inklinujú nejakému autoritárskemu režimu a vlastne vyvolávajú strach v ľuďoch a ponúkajú im akoby, že len oni majú to riešenie na tie problémy a väčšinou je to hľadanie nejakého nepriateľa a zvonka, ktorý chce ohroziť ich a ich rodiny a viac menej oni nevedia, tí ľudia nevedia proste tomu dať nejaké riešenie a ten politik im ponúka strašne jednoduché riešenie. A vy už zo skúsenosti a z histórie by sme mali vedieť, že akýkoľvek problém, keď je jednoduché riešenie, tak je to proste len také ako keby že nie je to dobré riešenie. Je to taký populizmus, že tak sa to proste vyriešiť nedá. Tak v prvom rade asi podľa mňa nejde o to, že či je jednoduché alebo nie je jednoduché riešenie. Skôr je podľa mňa také, aspoň teda pre mňa je taký alarm to, keď niekto ti tvrdí, že daj mi moc a ja to za vás vyrieším. To je podľa mňa to, že to je to nebezpečné. Keď niekto ti hovorí, ja to za vás všetko vyrieším, ja mám riešenia, ale on chce od teba moc. To znamená, on chce byť, ako si hovoril, nejaký autoritársky režim, nejaký, ako to v minulosti bolo. Vieš, že. A podľa mňa tam nastáva ten zlom, že ak niekto chce prebrať moc a len ťa opíja nejakými jednoduchými riešeniami, tak to je podľa mňa ten problém. Že ono možno sú jednoduché riešenia. Problém je, keď niekto na nich chce vybudovať svoje impérium moci. Tam sa láme chleba v podstate.
To je to nebezpečné. No to. Taký dobrý názor oxfordského profesora, on o tom aj písal v svojej knihe a on sa venuje téme demokracii a týmto akože politickým režimom. A on tam v svojej knihe obhajuje názor, že my sa nemusíme báť, že sa vrátime k fašizmu, pretože jeho taký základný argument je, že tá demokracia v tých 30. rokoch minulého storočia bola veľmi mladá, hej, že ona vlastne, že tá práva demokracia, keď už majú všetci volebné právo, sa datuje tak okolo 100 rokov a že v podstate vtedy bola tá demokracia mladúčka a on tam akože tak populačne analyzoval, že vlastne on to nazval, že angry young men, že proste, že ten fašizmus môže vzniknúť v mladej spoločnosti a on to dával do súvisí s tým, že už my teda na západe, západná spoločnosť, kde teda je už taká dlhodobejšia nejaká tá demokracia, tak, že my sme zostarnutá populácia a že v podstate, keď som si to tak spojila s tým, čo sa deje na Slovensku, s tým angry young men, že naozaj tí mladí, nahnevaní chlapi, že naozaj, keď sa pozrie na tie protesty alebo čo sa tu vzniká, tak to akoby, že sedí. A že on preto hovorí, že jednak akože spájal to aj s nejakou takouto že populáciou, potom dával argumenty hlavne na tú prepojenosť médiá, ako sa otvorili, ako vlastne my sme sa posunuli, že my už nie sme tá spoločnosť, ktorá bola v tých 30 rokoch, že ani náhodou, že tu už by sa to nedalo presadiť. Takže akože tomto to znelo pozitívne pre mňa. Ale je to taký názor, na druhej strane vidíme všade v Európe, že... On hovoril, že ten trend je. Hovoril, akože to áno. Že ten trend je, no a hlavne podľa mňa už politika, ako keby, respektíve tá demokracia je založená na tých politických stranách. Na tom sa vieme zhodnúť. A dakedy vlastne tie politické strany boli zložené z odborníkov, lebo tak by to ako podľa mňa malo byť. Že vlastne ty máš nejakú politickú stranu, to sú tí najväčšie mozgy, najväčšie odborníci, manažéri, ktorí sa uchádzajú o to, aby mohli tú krajinu riadiť. A v dnešnej dobe to už vôbec tak nefunguje. Že tým pádom už narážame na to, že tá demokracia funguje iba za nejakých určitých predpokladov, ktoré by mali byť splnené a tým sa keby nejako balancuje to je fungovanie. Hej? A vlastne teraz, keď už viac menej do politiky sa dostane ktokoľvek, kto má nejaký dobrý marketing, respektíve vie na sociálnej sieti ľudí zaujať, alebo proste má veľa peňazí a vie si zaplatiť dobrú reklamu, hej? Tak tým sa keby rozbili tie pravidlá, respektíve to, ako bola tá demokracia nastavená. A tým pádom sa dostali nejaké nefunkčné prvky, proste ľudia, ktorí nevedia spravovať aj na tie ministerstva napríklad, hej, keď si tak zoberieme. A tým pádom samozrejme, že sú ľudia nespokojní. Platón so Sokratom sa obracajú v hrobe. Ja som na to hovoril! Nie, ale ešte je taká zaujímavá vec, ktorá podľa mňa veľmi hrá rolu v tomto celom, že ako sa tá demokracia, alebo ako sme sa dostali tam, kde sme. Možno keď sa nebudeme pozerať teraz na Slovensko, ale keď sa pozrieme na tie veľké štáty, ako sú napríklad USA, Británia a podobne, tak keď si pozrieš USA, to sa dá relatívne dobre si to naštudovať, lebo je to celkom dobre zdokumentované. Tak jednu veľkú rolu podľa mňa v tom celom hrá globalizácia. Mm-hmm. Globalizácia znamená, tam som teda aspoň moje pochopenie, také ten vznik tých obrovských korporácií, tie ekonomické prepojenia medzi tými, vieš, tie medzinárodné, že oni v podstate, že oni sú jednoducho globálni. To sú obrovské firmy, ktoré majú obrovské obraty. A akú rolu táto globalizácia hrá, je celkom dobre vidno práve v tej Amerike, že tam sú dnes, a to nie je akože nejaká konšpiračná teória, alebo niečo, tam sú vážne obavy z toho, že koho záujmy tí politici vlastne zastávajú. Zastávajú oni záujmy ľudu, alebo Američanov, ľudí, ktorí tam žijú, alebo zastávajú záujmy nejakých korporácií. A toto je relatívne dobre zdokumentované. A dám taký príklad, hej, že v roku 1993 chcel americký Pentagon, ktorý zrejme teda je zodpovedný alebo nejakým spôsobom riadi nákup vojenskej techniky a týchto všetkých vecí, zredukovať náklady. A tým pádom sa rozhodli
celkom zvláštne, podľa mňa celkom zvláštne zdôvodnenie, ale rozhodli sa, že z 51 firiem, ktoré boli na trhu, ktoré robili teda nejakú vojenskú techniku, sa stane 5 veľkých firiem, 5 gigantov. Neviem presne, ako to mysleli s tým redukovaním nákladov. Predpokladám, že išlo o to, že si mysleli, že keď 51 firiem každá robí po troche, tak nedokážu tak optimalizovať nákup materiálu, logistiku a výrobu a všetko. A tým pádom nevedia ponúknuť takú dobrú cenu, ako by to mohlo byť, keby je to všetko pod jednou strechou, alebo veľká časť toho pod jednou strechou a dá sa to zoptimalizovať. Predpoklad, hej, to nie je vôbec žiadna... No, ale čo sa stalo? Teraz máš 5 gigantických firiem. A počkaj, oni ich nejakým spôsobom mergili, proste ich spojili. Čiže máš 5 gigantických firiem, alebo dajme tomu koncernov, ktoré samozrejme zarábajú, keď sú nejaké konflikty a keď oni vyrábajú tú vojenskú techniku. Hej? Čiže ich biznis model je vyrábať vojenskú techniku a teda to sa im darí, keď sú na to podmienky. No a teraz si zober, že čo sa napríklad stalo je, že za to, čo vtedy, neviem, pred rokmi platili $25,000, jedno čo to je iba príklad, $25,000, dneska stojí $40,000. Tam bol taký príklad uvedený. Či to bola nejaká raketa, alebo čo, neviem. Čiže tam lietajú obrovské sumy. A teraz zober, že tieto firmy, oni majú monopol. V podstate podľa pravidel by mal niekto prísť a povedať, že vy máte viac ako 50% monopol. A to sa nedieje. No, čiže máš tam 5 obrovských firiem gigantických, ktorí majú absolútny monopol na vojenskú techniku, to znamená, tam nie je žiadna konkurencia. To znamená, keď príde tam nejaká tá firma, sa nejaký Raytheon alebo čo, povedia, že to stojí 100,000, tak to stojí 100,000. A teraz Amerika utráca na defense, hej, teda na vojenské nejaké výdavky, a utráca viac ako keď si zoberieš rebríček, že top 10 krajín, tak Američania sú úplne hore a utrácajú viac ako tých 10, čo sú pod nimi, spolu. Čiže oni sami viac ako Čína, Rusko, India, všetky tieto krajiny dokopy. No a potom, keď sa človek zase pozrie na to, že kto sú majitelia týchto alebo kto vlastní akcie v týchto veľkých firmách, tak zase dojdeš k tomu, že je to iba pár takých tých najznámejších, najväčších investičných spoločností, ako je BlackRock, Vanguard, SSGA a takto. Že oni vlastne podieli vo všetkých týchto firmách. Čiže čo tým chcem povedať je, že vzniká prostredie, kedy tieto obrovské korporácie nie len spolupracujú s tou vládou, ale oni sú už takí veľkí, majú také monopoly, že oni v podstate častočne diktujú a obhajujú svoje záujmy cez politikov. Teda oni sa snažia cez politiku presadiť záujmy tých svojich firiem. Pretože oni všetci chcú mať väčší obrat, akcionári chcú mať viac peňazí, alebo teda hodnotnejšie akcie. Napríklad akcie týchto firiem, keď si pozrieš, ako stúpili za tie posledné roky, keď sa toto stalo, tak tam máš nárast, že 1500%. Čiže tam jednoducho vzniká takýto obrovský biznis. A tento obrovský biznis v Amerike, to je otvorená téma, že vlastne musíš si položiť otázku, že koho záujmy tí politici tam vlastne zastávajú. Lebo to nie je len teraz, môže si pozrieť aj iné industrie, nie je to len vojenské, hej, máš potravinársky, máš tam obrovské koncerny, máš iné koncerny v iných oblastiach. Čiže ako keby táto globalizácia podľa mňa troška pokrivila celý ten zmysel tej demokracie, že ten zmysel by mal byť taký jednoduchý, že ja si volím zástupcu, ktorý obhajuje moje záujmy. Ale keď sa na to pozrieš, čo sa vlastne stalo, môžem tu potom ešte viac nejakých príkladov dať, že ešte tam hrajú ďalšie veci, rovnako napríklad lobizmus a tak. No, k tomuto som sa chcel vlastne vyjadriť, že vlastne už len to, že je niečo takéto vôbec možné, že tie firmy vysielajú nejakých ľudí, ktorí keby lobujú, samozrejme, ale synonymum na to je, že presviečajú tých politikov, aby vlastne nejako viac ukrojili im, alebo respektíve nejaké tie investície presmerovali, alebo respektíve im dali nejaké daňové úľavy. Regulácie, alebo nejaké regulácie naklonili v ich prospech, je zase niečo, čo nejakým štýlom opäť narúša celý ten koncept celého. A na druhej strane je to prepojené určite aj s tým podnikateľským prostredím, pretože dane vlastne štát získava viac menej aj hlavne z týchto veľkých podnikov. Čiže
nejaká výhovorka toho štátu, že prečo ako keby s nimi strašne veľa jedná, je aj to, že oni nechcú, aby niekde odišli, ale chcú, aby tá firma alebo tie veľké spoločnosti mali stále aby stále pôsobili na území toho štátu a tým pádom liali tie peniaze do štátnej pokladnice. Aj keď vieme, že v dnešnej dobe tie najväčšie firmy majú svoje sídla a svoje asi sídla v tých daňových rajoch a tie peniaze idú tam. No, je to tak, že mne to príde, že stalo sa to s tou demokraciou, že naši vladári slúžia tým korporáciám alebo slúžia inštitúciám, hej, že oni sa ohýbajú, oni vlastne, a možno aj tá ich moc je taká už iluzotvorná teraz v tejto akože dnešnom svete, že akú moc má vôbec politik, že v podstate každé voľby stále počúvame, že čo zmenia, ako zmenia, hej, keď ja prídem k moci, ale že vôbec môžu to zmeniť, že tá ich moc je taká obmedzená, že keby oni podľa mňa mali hovoriť pravdu, tak by hovorili, že voľte ma, ja aj tak nič nebudem môcť zmeniť. Hej. Ja som tu úplne bezvýznamná figurka v tejto šachovnici. Hej. Takže toto nemôžu hovoriť, samozrejme, oni to nehovoria, nepriznajú si, možno si priznajú, že to je ťažké, ale to, že nemôžu nič zmeniť, nepovedia. A my stále tak dúfame, že môžu niečo zmeniť. No nie, lebo tá kostra toho štátu je na niečom postavená a ty nemôžeš akoby do nej nejakým štýlom, radikálnym štýlom zasiahnuť a niečo pomeniť, tak aby to držalo. Hej? No tak, hej, akože ono, máš pravdu, ale ono treba sa možno pozrieť na to lobby, čo si ty spomínal, lebo ono to není len tak, že zaujímavá vec, čo sa tam deje, hej. A teraz hovorím o Amerike, nechcem to nejak, akože nehovorím, že to je na Slovensku, neviem. Podľa mňa ale principiálne podľa mňa je to nie sme úplne ďaleko, aj Európska únia a takto, ale to ešte sa k tomu možno dostaneme, že teraz si zober, že tí lobbysti sú ľudia, ktorí sú akoby experti z toho odvetvia určitého, hej, dajme tomu vojenský, tam farmaceutický, jednoducho to sú ľudia, ktorí poznajú tú industriu a oni akože oficiálna verzia je, že oni spolupracujú teraz s tou vládou aj preto, aby tie regulácie, ktoré sa vydávajú, aby nejak neškodili celkovo, alebo proste, aby to nejak išlo, hej. Čiže akýby taký pozitívny vplyv. No ale čo sa deje v realite je to, že toto práve vytvára podmienky na to, aby vznikalo nasledovné. Že títo lobbysti a tí ľudia, ktorí vydávajú regulácie, sa veľmi dobre poznajú. Oni sú všetci veľmi dobre znetworkovaní, hej. A čo sa stane, to je veľmi jednoducho dokázateľné. Stalo sa to už viackrát. Dám príklad, hej. Nejaký senátor, kongresmen Billy Tauzin sa volá, Američan, ktorý pracoval teda vo vláde za Bushovej administratívy, pracoval tam na nejakých reguláciách pre farmaceutický priemysel, tak vlastne presadil zákon, ktorý dáva farmaceutickým firmám takú obrovskú výhodu vo vyjednávaní cien za lieky, ktoré ako keby sú štátom alebo poisťovňami podporovné ako u nás, že dostaneš predpísaný nejaký liek a ty platíš len určitú časť a druhá časť je platená poisťovňou. Hej. Tak nejak to tam tiež funguje. No a on vlastne presadil zákon, on bol teda ten, ktorý ten zákon nejakým spôsobom tlačil dopredu, že štát nevyjednáva o týchto cenách. Čiže tie firmy, ja som to možno troška zjednodušil, ale v princípe ide o to, že tá firma farmaceutická príde, povie, to stojí $10, tak to stojí $10 a ten štát nemá možnosti im tú cenu zraziť alebo s nimi nejak vyjednávať, že aby to stalo 7 alebo 5,5 a takto. Čiže brutálny monopol na ceny týchto liekov. No a on potom vlastne prešiel, a toto sa deje často. Môžeš kašľať, to nevadí. Toto sa deje často, že títo ľudia vlastne prechádzajú, na to majú aj taký špeciálny výraz, že oni prechádzajú z tej vlády k tým lobbystom, do tých firiem a tí zase naspäť do vlády. Áno. A niektorí to dokonca otočia aj viackrát. Čiže ten človek, ktorý presadil tento zákon, tento Billy, išiel potom do farmaceutického priemyslu a tam už mal pripravené miesto, kde zarábal najvyšší plat, aký vtedy v histórii do toho dňa vyplácali komu? Ročne $2,5 milióna. Áno, to je to, že oni to je na to najabsurdnejšie. Ja som presne asi
podobné videjko videl, alebo niečo na toto štýl, že oni sa tam medzi sebou striedajú a že to je vlastne totálna fraška. Že ako keby, že tam ten, kto to nasleduje, alebo kto to naštuduje, tak nemôže tomu veriť, že tí lobisti by chceli niečo dobré. Ako keby ľuďom. Že oni chcú jedine dobre sebe. Tak pre tie firmy. Oni a pre za tie firmy. firmy. A znova potom, keď sa to vymení, tak ako môže ten senátor už urobiť nejaké rozhodnutie, ktoré pôjde proti jeho bývalému zamestnávateľu, ktorý mu dal taký dobrý plat, alebo tam sa mal dobre, alebo ho vyslovene vyslal, aby išiel do toho senátu. Takže... Akože toto je tam, úplná korupcia, taká skrytá. No. Ale tohto sa dotýkal ten Sokrates, nie Platón, ale Sokrates, že on v podstate v tej dobe hovoril to, že áno, dobre, tak teda zvolíme si nejakého nášho zástupcu. Lenže ten náš zástupca je veľká pravdepodobnosť, že v ňom môže prevládať tie zlé ľudské vlastnosti, ako je tužba pomoci, nejaká závisť a iné veci. A teda on tam hovoril o tom, že tým pádom my by sme to mali ošetriť tak, že ten človek môže zarábať len toľko, koľko je potrebné. Nemôže mať iné v podstate nejaké zdroje príjmov, nejaké iné biznisy, pretože ak sme si ho zvolili, tak jeho záujem má byť pracovať pre nás, pre ten ľud a on už iné záujmy nemá mať. Čiže tam bolo dokonca povedané, že aj ten jeho majetok, alebo tak, že by mal byť v podstate taký, že ako je potrebný, hej, ale že v podstate by nemal mať iné záujmy a dal to tam zase do takého kontrastu napríklad s lekárom, hej, že keď ťa ošetruje lekár, tak chceš, aby sa sústredil len na teba, aby ti dal tú správnu liečbu, čo keby ten lekár mal teraz iné záujmy, on chce na tebe strašne zarobiť, alebo robí úplne niečo iné, tým pádom nie je profesionál, teda není kompetentný, pretože jeho pozornosť je roztratená do milión iných smerov. Čo keby? Takže že toto, čo si povedal, tak mi to úplne zase takto prepojilo sa v hlave, že áno, on na to upozorňoval ešte pred Kristom, že toto sa môže stať. No a že sme to neošetrili ako spoločnosť. A opäť raz sa to deje. No a dokonca teraz aj pri tých doktoroch. Ale teraz ono to ešte pokračuje, tam je ešte ďalší element, extrémne dôležitý. A ten element je, teraz hovorím zase o USA, že tam 9 z 10 zákonov alebo regulácií nie je vydaných vládou a tými ľuďmi, ktorí si ľudia zvolili, ale práve rôznymi regulačnými úradmi, kde sú nevolení byrokrati. A to sú práve títo ľudia, ktorí sa striedajú medzi tými, čiastočne aj, medzi týmito lobbystami a súkromným sektorom a vládou a týmito regulačnými úradmi, ako napríklad FDA, čo je teda Úrad pre reguláciu potravinárskeho a farmaceutického priemyslu. Oni vlastne povedia, že tieto lieky sú dovolené, toto a toto, takto regulujeme potravinársky priemysel. A tam práve vidno rukopis takéhoto lobizmu, keď sú také príklady, hej, že v Amerike bolo už v minulosti taký veľký boj, alebo nie že boj, ale jednoducho regulácia tej oblasti potravinárskej, čo sa týkala napríklad súrového mlieka, oni to hovorili, že raw milk, alebo nepasterizované mlieko. Že oni vlastne zakázali týmto lokálnym farmárom predávať vo svojich komunitách nepasterizované mlieko. Zdôvodnili to tým, že to môže byť kontaminované, že to môže byť nebezpečné a jedno s druhým. Ale ukázalo sa, že tam bola silná lobby týchto firiem, korporátov, ktorí vyrábajú mlieko a nechcú, aby tí ľudia si kupovali mlieko od lokálnych dodávateľov a chceli im teda ako keby cez tieto regulácie brutálne sťažujú život týmto lokálnym farmárom. Aj keď si pozrieš, boli tam nejaké interview, rozhovory s tými farmármi, že oni hovoria, že no, tak tu prídu nejakí úradníci a teraz vieš, ja tu mám zvieratá vonku na pastvinách a tak a teraz mi povedia, že toto tu, čo mám, kde, ako je bytúnok, alebo vieš, kde zabíjaš tie zvieratá, že to nespĺňa nejaké normy, nejaké požiadavky. Jednoducho oni takto idú po krku a tam vidno práve ten rukopis týchto lobbystov. Že akoby sa uťahuje, alebo ten život pre tú ich konkurenciu sa cez tie regulácie sťažuje, preto aby oni si budovali ten svoj monopol na tom trhu. Ja vôbec nechápem, prečo je to dovolené. No ale veď to je na tom tá absurdita. Akože, a toto keď ty teraz spojíš a teraz si zober, že toto je demokracia, že ty máš na jednej strane obrovské regulačné úrady, ktoré všetko regulujú, všetky tieto trhy zasahujú tam do potravín, zasahujú do, ja furt spomínam tieto časti priemyslu alebo výroby, lebo to sú také veci, ktoré ty pociťuješ každý život. Lieky, potraviny, to je jednoducho, vieš, teraz keď ti niečo zdraží v potravinách, tak
tak to vieš hneď, vieš, že to nie sú nejaké abstraktné veci. To je to, čo má priamy dopad na ľudí. A teraz si zober, že toto regulujú nejaké úrady, kde sedia ľudia, ktorí ani nie sú volení. A väčšina tých regulácií ide práve od nich, čo majú dopad na každodenný život. To ja chápem, ale na druhej strane, vieš, keby sme si volili nejakých regulátorov, to mi príde ako trošku, že tam by mali byť vyslovene tí odborníci. No ale tam práve vznikajú extrémne dobré podmienky na korupciu. No, pretože tam sa práve deje tento lobizmus za to, že tie firmy vedia, že nech tam sedí, aký chce prezident. Ty máš svojho biznis partnera niekde v nejakom FDA alebo v nejakom inom úrade. Vieš, že tam, že prezidenti sa menia, vieš, ale tí ľudia tam ostávajú. Alebo aj keby sa zmenili, to jedno, tak tam zase, vieš, že tam sa tá veľké veci sa dejú ako keby pomimo tých demokraticky zvolených ľudí. A to je na tom taká absurdita, že demokracia by mala byť predsa to, že tí ľudia, ktorých ty volíš, zastávajú tvoje záujmy. A nie, že tí ľudia, ktorých ty volíš, v podstate robia 1/10 z toho, čo má dopad na tvoj život. Že to je podľa mňa taký, že keď z tej demokracie ostane naozaj už len to, že raz za 4 roky máš voľby a nič iné nevieš zmeniť, tak to vôbec nemá nič spoločné s nejakou vládou ľudu alebo s tým, že ty... Vieš ísť protestovať. Vieš ísť protestovať, ale myslím akoby aktívne sa podieľať na tom, že kam smeruje tá spoločnosť, nevieš. Ty vieš iba raz za 4 alebo 5 rokov to ako kde ísť niekde voliť. A no tu sa opäť dostávame vlastne strašne málo. Hej, tu sa opäť dostávame k tým voľbám, ktoré by sme si mohli možno tak nejako viac rozobrať a pozrieť sa na to, že už len to, že dobre, tak vlastne ako keby si to definujme, že máme tu každé 4 roky, aspoň my tu na Slovensku si volíme vládu a parlament. Right. No. Takže dáme svoj hlas a na základe toho, na základe tých hlasov, ktoré my dáme, tak vlastne tie strany sa dostávajú, prelezú nejakú tú hranicu, aby tam vlastne nebolo, aby tých strán nebolo, že 1 000 000, prelezú nejakú tú hranicu a tým pádom môžu ťa reprezentovať v určitom pomere v parlamente. Je tam 150 tých miest, čiže vlastne tie strany, ktoré sa nedostanú, tak tie hlasy prepadnú a sa prerozdelia medzi tie víťazné hlasy teda víťazné strany v nejakom pomere. No a teraz, ako fungujú tie voľby? Hej. Keď si tak zoberieme, tak vlastne tí víťazi predošlých volieb, tak oni majú nejaký počet peňazí na fungovanie, ktorý sa rozdelí medzi tých účastníkov volieb na to, aby im zaplatili nejaké výdavky a počas toho... Na tú propagáciu. To nie je na propagáciu, to je akoby taká odmena pre víťazov volieb od štátu. No a väčšinou tie strany využívajú na tú propagáciu tesne pred voľbami. Aj možno nejaké keby organizovanie tých protestov, povedzme nejaké výjazdy, nejaké billboardy a teda, hej. No a teraz si zober, akú majú šancu nejaké novovzniknuté strany sa nejakým štýlom odprezentovať a dostať do povedomia, pokiaľ nedostali nejaký takýto boost od štátu. Tak kde si takéto strany majú tie peniaze nájsť? Lebo a vidíme to, že akákoľvek strana, ktorá nemá pred voľbami polepený celé Slovensko, nemá proste na internete zaplatenú reklamu, nie je proste viditeľná, tak tí ľudia ju nepoznajú a nebudú si veľmi ako keby naivné si myslieť, že tí ľudia si teraz pozrú a sadnú a pozrú si celý program všetkých strán a na základe toho sa rozhodnú. A proste si viditeľný, máš nejaké názory, si na billboardoch, sympatizujem s tebou, tak ti to proste, tak ten hlas ti dám. No a teraz, hej, presne ako som spomínal, tie slabšie strany, tak tie si musia z niekiaľ tie peniaze požičať. A ako to už býva, väčšinou tie peniaze, keď si požičiaš, tak ich potom ten človek chce naspäť od teba. A ako sme videli pri nejakých nových stranách, tak je to taká konšpirácia, ale kto ti dá tie peniaze na tú propagáciu? No jedine nejaký akože subjekt, ktorý potom bude chcieť za to nejaký revanš. A tu sa už dostávame opäť raz do toho, že už len táto časť tej marketingovej, alebo respektíve tej politickej kampane, môžeme to nazvať marketingová kampaň, je už od základe nejakým štýlom ako keby pokrivená a v prospech tých strán, ktoré už v tom parlamente boli v minulosti.
alebo ktoré akoby dostali tú odmenu. Takže čo som tým chcel povedať, je, že už od začiatku je ten boj nerovný. Ale tam teraz si napovedali takú vec, ktorá zase obrovským spôsobom prispie podľa mňa aj k tej takej skrytej korupcii možno, alebo k takej aj otvorenej korupcii, ktorá to tiež vidíš podľa mňa v každej krajine alebo vo väčšine krajín, že napríklad aj títo americkí senátori a ty keď sa tam chceš dostať do toho senátu, keď sa chceš senátorom, ty potrebuješ na tú kampaň dať, tam strelili také číslo, že $10 miliónov. A keď tie peniaze nemáš sám, tak si musíš ísť za niekým, kto ti tie peniaze dá v úvodovkách, respektíve do teba zainvestuje. Ale ty už potom samozrejme koho záujmy obhajuješ? Mm-hmm. Nemusíš potom obhajovať záujmy toho, kto ti dal 10 mega na kampaň. Tak nemal by si, ale... No nemal by si, ale to je práve ten princíp, ktorý samozrejme funguje, že ty ideš za niekým, za nejakou firmou alebo za niekým, to je jedno, za niekým, kto ti dá 10 miliónov, ktorý potom očakáva nejakú od teba službičku. Alebo niečo, že ty jednoducho, áno. Jednoducho už tam nie si slobodný. Už tam nie si slobodne zvolený človek, ktorý s čistým štítom zastáva záujmy ľudu, ale už tam sú nejaké zase bočné záujmy, zase nejakých ľudí, ktorí ti zaplatili kampaň a to je presne, že ty si hovoril, vieš, od koho si tá politická strana. Skade získa tie peniaze na fungovanie, na kampaň, keď nič nedostali ešte, keď sú noví. Hej, no na Slovensku to asi sa trochu snažili nejakým štýlom regulovať, že tam máš na jednu stranu 3 milióny, sa mi zdá, že na kampaň. Eur. Asi takto je to nejako. No. 300 000, no dobre, teraz neviem presne, ale pravdepodobne. Ale stále to sú neuveriteľné peniaze. Že proste neuveriteľné peniaze. Skade ich proste získaš. No. Tak dobre, tak požičiaš si. Lenže potom z čoho ich vyplatíš naspäť. Čo ti má zarábať na to? To ani nedáva žiadny zmysel. Ty ako keby tvoje chrabré srdce chrabromilský meč proste, môžeš odhodiť. No ja, a toto je pravdepodobne jeden z tých dôvodov, prečo v politike nevidíme ľudí, ktorí sme tam možno chceli vidieť. Jasné. Tam nevidíme ľudí, ktorí tam prídu a obhajujú teda nejaké tie záujmy alebo majú nejaké princípy a chcú niečo reálne robiť. Ale vidíme tam práve možno iných ľudí, ktorí sa dokážu nejakým spôsobom dostať k tým peniazom alebo ktorí sa dokážu jednoducho sa presadiť. Takže veľa tých odborníkov hovorí o tom, že my síce si myslíme, že volíme nejakých nových ľudí do tej vlády, niečo fresh, niečo, čo ešte nebolo a tak dúfame v to, ale že oni nastúpia do tých inštitúcií a tam možno neviem, že doplňte ma, že čo znamená to slovo, že čo všetko to môžeme do toho zaradiť, ktoré sú unavené, zhnité, že my sa nebavíme o tom, ako zmeniť tie inštitúcie, to, ako to funguje. Hej, ja by som si do toho zaradila aj ten princíp tých, ako fungujú tie voľby. Hej, alebo jednoducho, že ako je nastavený ten systém, tak to nemeníme. Na to sa nikto nesústredí tú svoju pozornosť, ale stále len na to, aby sme tam dosadili tých nových ľudí. Lenže oni prídu do tých inštitúcií. A to ma napadlo aj v súvislosti s tým, čo si povedal, že my tam nevidíme tých ľudí, ktorí by sme chceli vidieť, pretože celý už to priťahuje. Určitý druh ľudí to priťahuje. Takí tí, ktorí možno by mali kompetencie, inteligenciu, srdce, hodnoty na správnom mieste, sú niekde s rodinkou v Tatrách alebo budujú si nejaký život a absolútne ich do toho prehnitého systému ich to neláka. A že málo ľudí aj na celom svete, aj celosvetlo sa baví o zmene tých inštitúcií, ale stále sa tak naivne a dúfame a tých akože volebných cyklov už prešlo veľa na to, aby sme si uvedomili, že po každom budeme nasratí, frustrovaní a budeme len čakať na to ďalšie volebné obdobie. Ale už to má prísť, už teraz tento rok to bude naozaj, to budú tí správni, aká naivita. A oni prídu tam, kde nemajú šancu a sú zviazaní a tou globalizáciou sú zviazaní ekonomikou, všelijakými záujmami, do toho ešte sú naozaj v nefunkčnom, zhnitom, prehnitom storočnom systéme, ktorý sme akože, že nikto sa na to nikdy nesústreďoval, čiže ono to ostalo zamrznuté, že tá demokracia zamrzla. Hej, že ona vlastne sa veľmi nelíši spred toho, čo bolo tých 100 rokov dozadu. To je, že my keď sa pozeráme na tie zmeny, tak ako keby listujeme v nejakom katalógu nejakých ako keby
zriadení politických a nastavení spoločností, ktoré boli v minulosti alebo ktoré opísali nejakí teoretici, že ako by mohli nastaviť. Ale presne ako sme sa minule bavili o tom, že vlastne ty stále vyberáš iba z niečoho, čo je ohraničené nejakými mantinelmi. A nikdy sa keby nepozrieš na to out of the box. Hej, presne. Hej, že... Ale to je to, že vlastne prečo toto celé vzniká. Už len tá základná myšlienka, ak sme sa na začiatku bavili, že tá demokracia, že my si teda volíme ľudí, ktorým my dávame tú zodpovednosť a tú moc a my vlastne odovzdávame aj tú dôveru, že ty sa poinformuj, ty to zanalizuj a ty za mňa rozhodni. Že už len tento prvý krok, ktorý principiálny sa stal, tak už to v podstate to dáva možnosť tomuto celému, aby to vzniklo. Aby tam vznikli záujmy iných tretích strán, či sú to firmy alebo hoci kto iný, aby tam vznikli aby vznikla korupcia, pretože my tým ľuďom odovzdáme tú moc a my im povieme, že v podstate my vás volíme, to sa deje len raz za 4 roky a vy robte. Vieš, že ako keby hodíme to na nich a hodíme to na nich a dúfame, že oni budú robiť pre nás správne rozhodnutia. Že my možno ani nevieme, že čo vlastne by mali robiť, ale dúfame, že nám bude lepšie. Že to je také že strašne tam podľa mňa chýba to o čom slovo demokracia hovorí. Že tá vláda ľudu, že ten ľud má naozaj byť zapojený do toho diania. Ale nie raz za 4 roky. Vieš, že... Ešte pomedzi to je nejaké referendum čas. No to je nejaké referendum, neviem, čo som zažila. Hej, ale je to strašne málo, vieš, že si zober, že my sa tu bavíme o vláde ľudu, ospevujeme to ako najlepší systém, aký sme kedy vytvorili, ale možno je na čase sa pozrieť na to, že čo je skutočná vláda ľudu a ako ju konečne začať zavádzať, pretože toto, čo dneska máme, sa od toho, ešte by som povedal, ako si hovorila, že tých 100 rokov dozadu, keď to začalo tak viac menej vznikať, alebo keď boli také tie prvé akože demokratické štáty a tak, kde sa tá demokracia nejak vyvíjala, tak odvtedy my sme sa ešte oveľa vzdialili. Že vtedy to ešte bolo možno bližšie na tom začiatku. Áno, lebo tá demokracia bola schopná vtedy, ona bola taká nejaká tvarovateľnejšia, ohybnejšia a dokázala príjmať úplne nové nejaké filozofické smery, veď to boli názorové obraty a ona sa nejako dokázala tomu prispôsobiť, ešte aj v tých 60 70 rokoch, že bolo to také dynamické. Naozaj prichádzali tí lídri zrazu s úplne niečím iným a teraz ono sa to nejako prispôsobovalo a teraz je to zamrznuté, hej, že akože menej by som povedala, akože je to len že také, že zamrznuté a nie je to rozbité, ale tým, že vlastne tá spoločnosť sa za tých 20 rokov fakt neskutočne zglobalizovala, posunula, tak ona sa, že už asi sme vyčerpali tú možnosť sa prispôsobovať demokraticky tým, ako sme to nastavili pred tými 100 rokmi na tie podmienky. Aby nám to vyhovovalo, aby tá demokracia bola schopná vlastne pomocou nej, aby sme sa dostávali tam, kde chceme. Takže, že... No a vôbec k tomu neprispieva ani to, že v dnešnej dobe je naivné si ako myslieť, ako sme sa tu už bavili, že tam pôjde presne niekto s nejakým ako keby čistým morálnym štítom. Pretože kto by to chcel? Kto by chcel ísť do tejto proste ako keby morálnej žumpy, keď to mám takto nazvať, kde sú proste, tak sme sa minule bavili, ľudia sú strašne rozdelení. A ty tam ideš vyslovene do nejakého proste boja, osobného konfliktu a k súperom, ktorí sú ochotní vyťahovať na teba proste úplne že najhoršie veci a vyslovene klamať o tebe, vyslovene... Telenovely sa môžu presne, že tam je to, už v tej politike je to telenovela. A možno, ako si hovoril, pred tými 100 rokmi, to si asi to hovorila Lecka, že pred tými 100 rokmi tá demokracia bola taká ako keby nová myšlienka, tak proste tí najlepší do toho išli, do tej vlády, tí najlepší išli do toho parlamentu a mali takú nejakú víziu, že proste budeme sa mať dobre, ale v dnešnej dobe už je to... No tak to zdegenerovalo nejakým spôsobom, že sme sa dostali do bodu, kedy už v podstate ani z toho ani to, čo bolo na začiatku, neostalo. Že už naozaj ostala len taká utopia úplná. Že... Ty nemôžeš nič povedať, lebo ťa proste ukameňuje tá druhá strana neskutočne. A zase tá druhá strana nič nepovie, lebo tá proste... ten iný názor proste ho ukameňuje. Otvorili sa dva brány populistom,
Hej, že čo je populizmus, oni v podstate tvrdia a snažia sa akože, oni oslovujú tú masu, pre ktorých tá demokracia akože nefunguje. Hej, a že oni jednoducho nie sú žiadni revolucionári, ani neprichádzajú s ničím novým. Oni jednoducho len chcú oni sa chcú len dostať k tým voľbám a toto sa deje že celosvetovo, že oni chcú vyhrať tie voľby a vyberú si tú určitú skupinu ľudí, ktorí naozaj nejako že nebenefitujú. Tak, díky. Z toho akože ako to máme, z politického systému alebo ekonomického prepojenia. A jednoducho, čo vidíme, je fakt akože populizmus toho najvyššieho zrna, najhrubšieho, že chce sa ti z toho plakať. A preto všetci teraz sa zastavili a začali sa pýtať, či tá demokracia je to, čo nie, že to, čo chceme, ale máme, to, čo funguje. Že naozaj kvôli aj týmto populistom sa to začalo veľmi spochybňovať. A ešte ma napadlo k tomu, čo Mirko hovoril, že som počula aj taký názor. V tej dobe, keď začínala demokracia, tak veľké percento ľudí, alebo takto by som skôr povedala, malé percento ľudí bolo vysokoškolsky vzdelaných. A hlavne, čo sa týka, Ameriku, teraz mierime viac na Ameriku a Britániu, že naozaj tam tie univerzity možno majú takú úroveň a málo kto ním prešiel a tí ľudia, čo boli politici, oni už vtedy, to bol ich kvalifikovanosť bola dokazateľná aj to vysokou školou. A tí ľudia mali naozaj pocit, že sú to odborníci, hej, lenže teraz sa stalo to, že tá spoločnosť je teraz takže 50/50, že 50% ľudí má to vysokoškolské vzdelanie na tých univerzitách a 50 nie. A počula som teda názor toho oxfordského profesora, ktorý hovoril, že jedna aj druhá strana nemá pocit, že ten systém pre nich funguje, pretože tí, čo majú to vzdelanie, tak si hovoria, že mne vládnu ľudia takí, akože ako som ja. Hej? A tí, ktorí zase nemajú možno, sú v nejakých iných životných podmienkach, tak sa zase vôbec nevedia s tým stotožniť. A potom prídu tí populisti, že so mnou sa stotožníte, ja som tu od vás, hej, ja som z ľudu. A takto to vzniká celé. No. Hey, no ale keď sa na to pozrieš, tak oni o čo v podstate bojujú? Oni si len vyberajú spôsob, akým z teba dokážu dostať ten hlas, ktorým ty vlastne odovzdávaš jemu moc. Ty mu odovzdávaš dôveru a moc a ty ho vlastne poveruješ, že rieš to za mňa. A dávaš mu tú moc, ktorú by on nemal, ale to je to, čo som chcel povedať, že ty mu dávaš moc, ktorú by si v pravej demokracii nemal odovzdávať. Pretože ak sa bavíme o tom, že demokracia je vláda ľudu, tak tí ľudia, my by sme im nemali dávať tú moc. Minimálne nie v takej obrovskej forme, že v podstate všetko. Mm-hmm. Že jednoducho úzka skupina ľudí rozhoduje za masy. Hej. A to už, že niekto sa rozhodne byť populista, niekto je na tej strane, niekto na tej strane, ale všetci bojujú o to, že ktorú časť populácie presvedčíš, aby ti dala ich moc. A teraz to, čo som ešte hovorila na začiatku, že ten koniec demokracie alebo jeho ďalšie pokračovanie je taká, že otázka minulosťou, že je to problém. Pretože lebo ľudia teraz, oni sa boja o tú demokraciu, že ona zlyháva, ale chcú ju akože udržať, lebo sa boja toho socializmu a toho fašizmu. Ale oni nerozmýšľajú, aspoň mne to príde, že nerozmýšľajú o tom, že dobre, ale ja teda pozerám sa dopredu a ja chcem žiť život, ktorý je založený na veľa voľného času, sebarozvoja, vzdelávania, nejakého, akože, že akoby takého kvitnutia, som to mala tiež v hlave. Že oni sa nepozerajú na to do budúcna, že toto chcem, takýto život, tak už prestaňme byť naivní a čakať na toho populistu, toho dokonalého politika, ktorý za nás všetko zmení, ten náš hrdina. Ale že my to musíme akože vziať do tých svojich rúk a keď chceme taký život, tak sa pozerajme dopredu a nie dozadu, lebo to nám teraz zabera tú kapacitu, ja to vidím aj u mojich kamarátov, že vážne riešia to prepojenie s tými minulými režimmi a neviem čo, ale to ti zabera veľa miesta v hlave. A nikto sa nepozerá dopredu a ja si myslím, že aj preto tento podcast je super, že sa o tom bavíme, je dôležitý, lebo by som chcela, aby teda ľudia si tak povedali, že nie, toto není konečná verzia demokracie, ona není jediná, existuje iný druh a existuje viacej decentralizovaná moc, vieš, môžeme sa teda posunúť na
nejakú priamejšiu demokraciu, aby sme lokálnejšie rozhodovali, alebo na štátnej aj globálnej úrovni, aby sme rozhodovali my ľudia, lebo o tom mala byť tá demokracia. Tak súhlasím s tým, že jasné, že musíme sa pozerať dopredu, lebo je relatívne očividné, že to, čo je dnes, že to zlyháva. Pretože na základe čoho to hovorím, nie, že všetko je zle, ale podľa mňa môj názor je, že to, čo dnes robia politici, nech si zoberieš Európsku úniu, hociaký európsky štát, USA niekde viac, niekde menej, ja absolútne nemám pocit z nikoho, že by zastávali záujmy ľudí. Že by robili to, čo by mala tá demokracia robiť. Že oni by tam naozaj bojovali o to, že by sa tam hádali o tom, čo je lepšie pre nás. Nevidím to. Ja vidím, že sa hádajú o hocičom, že sa tam osočujú, nadávajú si, bojujú o svoju dominanciu, bojujú o zachovanie svojej moci, aby ostali oni na svojej stoličke. To vidím, ale nevidím, že by tam bojovali, že by naozaj tam, že by ich úprimná snaha bola zastávať naše záujmy tak, ako by to malo byť. Áno, prizývať ľudí. A preto hovorím, sa, hovorím, že demokracia zlyháva. Pretože toto sa nedeje a to by mal byť úplne že ten základ toho. Ten základný pilier. Hej, a môžeme sa pobaviť aj o tom, že aké sú teda alternatívy, už sme tu načetli nejaké, ale podľa mňa nemusíme ich úplne, že možno len tak principiálne, že ako by to teda mohlo byť, alebo čo si teda myslíte, alebo myslíme, že by bol ten krok dopredu, lebo zase len to celé zhodiť sa nedá. Musíme nájsť nejaké východisko. Hej, no. Tak ako si už ty spomínala, vlastne tá decentralizovať tú moc, pretože a ešte by som sa na chvíľku vrátil k tomu, že už len to, že dostaneš ty ako politik nejakú moc, tak ako sme sa už v minulom podcaste bavili, tebe to urobí zmeny v mozgu, proste v neurónovej štruktúre. Ty sa proste zrazu stávaš menej racionálnym a tá moc ti dáva brutálny dopamín do tela, preto to je už potom ako keby taká závislosť. Čiže ty oveľa ťažšie sa jej vzdávaš. A každý si povie, že ale jasné, mne by sa to nikdy nestalo. Stalo sa to všetkým, lebo je to proste sme ľudia a to sa deje. Tak toto funguje. Tak toto funguje, Lobodka, presne. Čiže práve preto my nemôžeme na takú malú skupinu ľudí dať toľko pozornosti, respektíve toľko zodpovedností, lebo tí ľudia to potom nezvládajú. A práve preto by sme tlak na tú osobnosť toho presne. Politika. Vieš, že fakt, už sme to aj spomínali možno v nejakom podcaste, taký ten kult osobnosti, že my od neho chceme, aby sa vždy správne rozhodoval, mal dobré morálne vlastnosti. Pozeráme sa na to, že akým on verí, aké má presvedčenie, akú má vieru. Hej? A my vlastne rozoberáme dopodrobná jeho osobnosť a spoliehame sa na to, že náš teda úsudok o jeho osobnosti nám zaručí to, že my sa budeme mať dobre. Veď to nemôže byť taký tlak na jednu osobnosť, aby ona nepochybila, lebo keď ona pochybí, tak všetci z toho teraz budeme mať nejaké následky. Že veď to už len v tom principiálnom zmysle je zle nastavené a myslím si, že teda keď sa bavíme už len akože do tej budúcnosti, že tá spoločnosť a tá demokracia zastupiteľská mala svoj význam a hlavne aj pre naše štáty, aj ako nás preniesla teda z toho režimu do toho slobodného, že mala ten opodstatnenie, ale že už vidíme, aký ten svet je prepojený, aké máme technológie, ako by sme vedeli možno ten volebný systém nastaviť tak, aby sme volili nejakým inovatívnym spôsobom, aby sme teda tým pádom my sa vieme viacej zapájať do toho riadenia štátu, ako len prísť k urnám a hodiť obálku. Takže tá technológia za mňa dáva nám možnosť tvoriť a postupne prejsť k tomu zapojeniu, že každý bude mať takú istú moc v rukách, každý občan. Chápeš, máme tu mobil, tak proste prečo nemôžeme proste o všetkých veciach rozhodovať na dennej báze? Povedzme, že keď ťa to zaujíma, keď by si rád priložil ruku k dielu, tak proste pozrieš si večer pred spaním nejaké zákony, ktoré sa idú prijať, no toto ma nezaujíma, na toto mi nezáleží, neviem čo. Aha, tu sa niečo deje o Bratislave, tak si to tam pozriem, potom si pozriem niečo, čo sa deje o štáte, vyklikám si a mám proste ako keby odvolené na dnešný deň. A máš hneď potom taký pocit, že aha, okej, konečne som ja
niečo mohol urobiť, niečomu som priamo prispel a nielen na druhý deň, nielen ako keby v dnešnej dobe čítať, alebo teraz pustiť si podcast a počúvať, ježiš, toto spravili, ježiš, toto sa ide diať. Toto je tak, tomuto som ja dal hlas, no tak očividne nie. Hej, presne, no. Toto je zaujímavá vec, že teraz sa možno môžeme vrátiť k tomu, čo som ja na začiatku hovoril, že ten Platón kritizoval to, že ľudia nemajú tie informácie, že nevedia sa oni rozhodovať. S čím ja v podstate nesúhlasím je to, že by to tak bolo, že my by sme... Lebo takto ešte poviem, že to, čo my teraz vidíme je, že ľudia ti povedia, že národ nemôže sa sám rozhodovať, lebo ľudia nemajú informácie, nemajú dostatočnú inteligenciu, hoci čo sa dá vymyslieť. A na druhej strane my dávame moc ľuďom, ktorí sú tiež nekompetentní. Častokrát. Povedzte mi, na ktorej politickej pozícii v akomkoľvek štáte sú top experti z tej oblasti. Že top ľudia, ktorí tam majú kariéru a vedia, poznajú celý ten priemysel alebo tú oblasť a proste vedia, majú nejakú víziu, ktorou chcú ísť. Alebo sú to len ľudia, ktorí dobre vyhrajú sa voľby, ty máš toľko miest v parlamente, ty máš toľko ministerstvom, ty máš také ministerstva, ty máš také, každý tam dosadí svojich ľudí, ktorí v živote ani s tým ministerstvom, s tou oblasťou nemajú nejaké veľké skúsenosti. Ľudia končia, nejakí politici končia na stoličkách nejakých ministrov v oblasti, o ktorých nič nevedia. To sa deje. V demokrate je v podstate normálna vec. Oni by tam mali mať nejaký poradcov, ale... No veď dobre, nie je o to, že by nemali poradcov, ide len o to, že ten argument, že aj my môžeme mať poradcov. Vieš? Aj ty, keď sa máš o niečom rozhodnúť, to predsa neznamená, že oni ti dajú len otázku a ty musíš sám študovať. Však oni ti môžu dať podklady a otázku. To znamená, že my môžeme predsa sa zapojiť do rozhodovania o tom, čo sa bude, aké projekty sa budú v našom štáte alebo v štáte uskutočňovať. A to predsa neznamená, že niekto ti dá len otázky. Niekto ti môže predsa vypracovať aj analýzy. Môžu byť ľudia, ktorí nám predsa povedia, že toto je možnosť A, B, C, takéto sú výhody, nevýhody, dopady a rozhodnite sa. Preto to nemusí byť tak, že my všetci musíme byť, keď sa rozhodujeme o tom, či chceme diaľnicu z Bratislavy do Košíc, nemusíme byť všetci stavební inžinieri. Ale možno je tam viac možností, ako ten projekt spraviť. Možno sa dá ísť s viacerými trasami, možno sú tam rôzne výhody, nevýhody a možno to niekto môže pre nás celé vypracovať a predložiť nám to ako návrh, takisto ako sa predkladajú návrhy, ktoré vypracovávajú profesionáli. Návrhy zákonov teraz myslím v parlamentoch, pretože tie návrhy zákonov tiež vypracovávajú nejaké, ako si ty povedal, nejakí poradcovia, nejakí právnici, nejakí ekonómovia. To není ten samotný politik, že on po nociach sedí a vieš, že nechápem ten argument v zmysle toho, že tí politici, ktorými volíme, predsa nie sú nič lepší, keď si tak povieme. To sú obyčajní ľudia, tak ako aj my. Dobre, nehovorím, že teraz všetci sú nejakí tupí alebo čo, to vôbec nechcem ísť hadzovať, len hovorím, že mi nedáva zmysel to, že my tam predsa nevolíme nejakých bohov, čo všetko vedia. No, tiež sa rozhodujú na základe nejakých analýz, ktoré niekto vypracuje. A to isté môžeme robiť aj my. Podporný argument na to tvoje tvrdenie je aj to, že vlastne keď ešte pred týmito predčasnými voľbami, čo sme mali tu na Slovensku, bola vláda odborníkov, tak nikto aj nepočul o politike. Áno. Oni si proste robili svoju robotu a proste boli odborníci a proste presadzovali nejaké akože opatrenia, ktoré očividne pomáhali, lebo im nestalo za to tam medzi sebou bojovať. A nekydali na seba, že presne, čo si tam robil 20 rokmi tam. Oni boli kolegovia odborníci, ktorí si proste riadili svoje rezorty. A ešte, ale zase na druhej strane nemyslíš, že keby boli takéto odborné podklady poskytnuté verejnosti, takže by neboli diskriminovaní tí občania, ktorí by to nevedeli nejakým štýlom spracovať. Ako keby, že by to bolo na nich príliš odborné. Lebo, vieš, ono by to pravdepodobne muselo byť napísané nejakým veľmi zrozumiteľným jazykom. Ale na druhej strane, keď sa na tým tak zamýšľam, tak možno o nejakých takých odborných veciach by, napríklad o tom, či kade pôjde diaľnica, tak asi ja napríklad by som sa necítil kvalifikovaný o tom rozhodnúť, čiže by som za taký možno zákon ani nehlasoval. Keby to nebolo nejako, kebyže polopatisticky mi vysvetlené a napísané. Ale to je to. Ja práve nehovorím o tom, že tí ľudia majú
do hĺbky pochopiť technické záležitosti, ale ja si to skôr predstavujem tak, že už máš vypracované možnosti Ani jedna a máš vypracované možnosti a ty máš vybrať a máš tam napísané, že aké sú možno výhody, nevýhody ľudskou rečou. To znamená, ty nemusíš poznať technickú dokumentáciu a neviem, teóriu stavania ciest, diaľnic, kade je výhodnejšie to robiť, či cez tunel, či cez most, či cez neviem, ako to proste vyriešiť. Vieš, že tieto veci majú predsa spraviť tí odborníci. Ktorí sú za to zodpovední, ale nemajú moc nám toto som chcela dodať. povedať, že ako to bude. Tá moc, to je práve ten rozdiel, ktorý si myslím, že je ten hlavný, že oni dostanú zodpovednosť od nás, oni dostanú poverenie na tom pracovať, to vypracovať. A povedia, že dobre, tak buď tá diaľnica pôjde, tá je to. Máme 3 možnosti. Buď pôjdeme cez tento kopec, spravíme 30-kilometrový tunel, bude to trvať o 2 roky dlhšie, alebo pôjdeme okolo, cesta bude o 20 km dlhšia, alebo je to rýchlejšie spravené, alebo pôjdeme to cez tento most a bla bla bla. Vieš, a teraz toto chápe každý. Podľa mňa nemusíš vedieť, že aké sú technické detaily, vieš. Len jednoducho si vybrať, čo je pre tú spoločnosť, je to taký príklad, a možno sú lepšie príklady, že čo je pre tých ľudí jednoducho prípustnejšie. Chceme 2 roky dlhšie čakať, alebo to chceme mať skore, ale chceme mať 20 km dlhšiu cestu. Vieš, že toto sú veci... Každý sa rozhodne podľa seba. Ja chcem šetriť benzín, poďme cez tunel, ja si 2 roky počkám. Vieš? Toto nie je nejaká zložitá podľa mňa vec, ktorú už človek nepochopil. No vlastne, ale dostávame sa k tomu, že by tie všetky návrhy boli dobre pre ľudí. Hej, že vlastne ako keby nebolo by tam vyslovene žiadny nápad alebo ten návrh zákona, ktorý by nejakým štýlom vyslovene poškodzoval ľudí. Respektíve, ja sa neviem predstaviť, že v dnešnej dobe sa takéto zákony schvaľujú. Alebo že by respektíve, keby sa nejaké zákony, ktoré sa v tejto dobe schválili, že by proste prešli cez ľudí. Ja si to neviem predstaviť. Lebo napríklad aj teraz, keď sa aktuálne, čo sa teraz deje, sa schválil nejaký ten balíček zákonov, tak ja si neviem predstaviť, že by toto by ľudia chceli. To by taká reakcia. Áno, lebo iba to možno, že my sme spomenali a sme tak sa vrhli na tú časť toho, ako by sme volili, hej, a podobne, ale sme zabudli rozobrať úplne to, že kto by tam bol, že kto by boli tí politici. Nie, tak to Ondrik, akože načo to, že to by to boli odborníci? No nie, vytrhli sme troška z kontextu skôr ten koncept, že ako ty hovoríš, že dnes v tej politike sa prijímajú v podstate iba zlé a horšie rozhodnutia. Lebo nie úplne, ale chápeme sa. Ale chcem povedať týmto, že prijímajú sa jednoducho, tak poviem, ťažké a ťažšie rozhodnutia. Áno. Lebo máš rôzne krízy, máš rôzne konflikty, máš rôzne vplyvy, ktoré vytvárajú veľmi ťažkú pozíciu akoby pre tých politikov alebo celkovo pre štáty. A my sme troška vytrhli z kontextu to, že my sa tu bavíme nie len o širšej zmene, ale dneska sme sa skoncentrovali viac na tú časť toho, že ako by sa dala tá krajina riadiť bez toho a tá demokracia, ako by sa dala riadiť iným spôsobom. Ale možno v nejakých ďalších podcastoch by sme sa mohli pozrieť na to, že na základe čoho by to vôbec bolo možné. Lebo zase treba povedať aj to, že toto, čo my tvrdíme, nie je možné, alebo toto, o čom sme sa bavili, o čom sa tu troška hypotetizujeme, že to nie je možné úplne zabezpečiť v dnešnom nastavení toho sveta. Áno, ako som spomínal, že vlastne tie mantinely nám to neumožňujú. Áno, presne. Aby tam bolo pochopenie to, že keď to niekto počúva, že my teraz snívame o niečom, čo je akoby, že to je utopia alebo tak. Samozrejme je to utopie, keď sa bavíme o tom svete, ako je teraz celkovo nastavený, že sú tam ešte, musia byť splnené určité predpoklady na to, aby sme sa mohli reálne baviť o tom, že to bude fungovať tie voľby tak, ako sme spomínali, že áno, to, čo ty si hovoril, už napríklad cez technológie. Áno. Že možno sa toho dneska nedotkneme, nestihneme to rozobrať, ale za mňa je tá podstatná hlavná myšlienka len to, že by vôbec ľudia sa začali nad tým zamýšľať, že je tu možno nejaká alternatíva, ktorá by bola výhodnejšia pre nás, bola by moderná, inovatívna. V podstate by sme sa nebavili o zániku demokracie, ale práve že o jej pravom zmysle, lebo to je pravý... Znovu zrodenie. Renesancii. Hej, že by sme sa vlastne pohli týmto smerom, tým smerom toho uvažovania a potom by priniesli ľudia a masy ľudí rôzne nápady a možno nevidia to, čo zase
možno by oni videli to, čo my nevidíme, že by sa dalo, hej, a že v podstate my sa tu tiež bavíme z nejakých našich obmedzených znalostí, ale že iba tá téma, aby sa otvorila, že nepoďme sa baviť o tej minulosti a báť sa, strachovať, ale že práve, že veď my máme teraz možnosť aj v týchto krízach spraviť ten krok dopredu a nie dozadu. Tak. Ale mne príde naozaj až zarážajúce, ako my sme dospeli do toho bodu, že my to proste akceptujeme bez akéhokoľvek zamyslenia, že nám tu nevládnu odborníci. Že proste ako keby o nejakých zákonoch a vyslovene vyjadrujú sa ako... A to je, keby sa vyjadroval ako najväčší sedlák a proste chcel by dobre ľuďom, respektíve by tie zákony dávali zmysel a bol by odborník v danej téme, tak ja by som povedal, že nemám s tým absolútne žiadny problém. Ale tu vidíš, že na tie posty sú tí ľudia nekvalifikovaní a ty si zvolil nejakú stranu, ktorá proste niečo povedala a teraz oni si to tam ešte medzi sebou rozdeľujú, tie posty, tie ministerstva, že to nie je tak, že OK, že teraz máme niekto je tam na toto. Už priamo, vieš, že už vieme, že my už cielime na to, prečo toho človeka potrebujeme už pred voľbami, že vlastne keď sa dostaneme k moci, tak je jasné, že aký post budú. Oni tam potom šachujú medzi sebou a ešte to som chcel povedať, že v dnešnej dobe je to tak spravené, že ty aj keď, dobre, je nejaká strana, ktorá ti je sympatická, vyznáva tvoje názory, jedno s druhým, hej, že tá strana by musela vyhrať väčšinovým podielom, aby reprezentovala plne to tvoje nejaké ako keby presvedčenie, alebo má tvoje sympatie, tak tvoje názory. Ale oni sa tam stretnú častokrát strany s úplne opačným názorom na niektoré témy a teraz vytvoria nejakú koalíciu a musia príjmať veľmi kompromisné návrhy a tak povediať iba chodia okolo nejaké horúce kaše, žiadne veľké reformy sa nevedia udiať jedno s druhým, čiže ako keby presne ako sme ešte na začiatku spomínali v tomto podcaste, že aj nejaká strana, ktorá má nejakú víziu, aj ktorá by chcela niečo spraviť, tak je brzdená tými ostatnými stranami, ktoré zase keby nemajú podobnú víziu. Čiže presne stále je to o tom kompromise. Ale keby sme zase odstránili tento medzikrok, lebo je to podľa mňa iba medzikrok nejaký marketingový medzi nami, odborníkmi a nejakými zákonmi. Čiže keď toto odstránime, tak ja si myslím, že celé toto fungovanie štátu by bolo oveľa hladšie a jednoduchšie. Hej, tak to už je taký pohľad, že ako by sa to dalo možno dnes zoptimalizovať v tomto zabehnutom systéme, ale určite je zaujímavé, lebo podľa mňa existujú určite alternatívy, že my fakt toto, čo sa už aj dnes deje, keď sa teraz nebavíme o nejakej zmene formátu spoločnosti, tak nejakých hlbších zmenách, ale keď sa tak pri tom povrchu ostaneme, že aj ten povrch je podľa mňa veľmi zle nastavený. Nedáva zmysel. Len tento princíp, že ty volíš nejakú stranu, ktorej tvárou je väčšinou nejaký líder, že ty ani tých zvyšných 150 členov ani nevieš, kto sú. A teraz oni vyhrajú a potom oni vlastne, ty ani nevieš, že ktoré ministerstvo oni vlastne budú obsadia, ktoré oni obsadia a nevieš, ktorí ľudia z tej strany obsadia. Preto mi je to také smiešne, že kto vlastne zastáva tú zastupiteľskú demokraciu, lebo veď my ani nemáme možnosť rozhodnúť o tom, kto vlastne bude minister tých rôznych zložiek štátu. A všetky tie rokovania sa dejú za zatvorenými dverami. Vieš, keby to aspoň bolo nejakým štýlom transparentné, tak nepoviem, ale ja neviem, mne to príde. Toto je fakt iba také... Totálna bezmocnosť, zúfalosť a frustrácia. Toto je len fakt... Demokracie ostal len čistý cirkus na to, aby nás oblbli, dostali z nás hlasy, ktoré potrebujú, potom sa zabuchnú dvere. Spievali na Kráľovej holi po voľbách na balkóne, vieš, akože... A potom už sa dejú veci, vieš. Taká radosť, hej, presvedčili väčšinu, alebo teda tú, ktorú potrebovali, aby im dali hlasy, tak super, však oslavujme, vieš, ale do riti oni nemajú čo oslavovať, oni sa tam majú hlava sklonená, idem slúžiť ľuďom a nie oslavovať. A ešte jednu zásadnú vec sme nepovedali, ale úplne s tebou súhlasím a presne ako povedal jeden klasický bývalý člen, teda už dneska nebohý, vyhraj voľby, môže všetko. Ale ešte sme jednu vec nepovedali, že oni za tie rozhodnutia nepríjmajú absolútne žiadnu zodpovednosť. Hej, že toto je, podľa mňa,
ak by som to Kameň povedal, úrazu. najväčší kameň úrazu alebo najväčší nedostatok tejto demokracie, že jediná ich zodpovednosť alebo jediné keby, ako to povedať, jediný, kedy im my vieme dať pocítiť, že sme nespokojní, je možno nejaký protest, hej, to je jedna vec, ale na tým môžu absolútne mávnuť rukou a že... A druhá vec je, že ich o 4 roky nezvolíme. No ale to je strašne dlhý čas. Strašne dlhý čas a ľudia rýchlo zabúdajú a všetko je to také dynamické, že sa často stáva. A oni strašne dobre politicky vedia pracovať častokrát na tom, aby vyťahli nové špiny, zamietli špiny, spochybnili všetko, potom vyťahli nové kauzy, prekryli ich starými kauzami, proste všetko tam mixujú a tí ľudia už sú tak zblbnutí z toho, že proste vôbec... To vôbec nie je fér, absolútne, fér hra. Častokrát tie zákony, alebo respektíve tie veci, ktoré príjmajú, sú len tak pod rúškom nejakého, len aby sa o tom nehovorilo a snažia sa tam robiť nejaké čachrmach. No, proste tá zodpovednosť tých politikov za tie svoje činy není žiadna. Ani hmotná. No je to, že žiadna. A žiadny politik nezobral na seba. Ešte šťastie, že pred pár rokmi zrušili tú poslaneckú imunitu, kedy proste oni boli viac menej dostať nedotknutelní, že im havaroval opitý vodič, jeden poslanec a proste nič. Mali imunitu. Oni by práve mali mať naopak, oni by mali mať zvýšená ostražitosť. No presne. Tak sú to ľudia, ktorí pracujú, prerozdeľujú naše zdroje, naše peniaze. Oni prerozdeľujú všetko to, čo je naše v podstate. Vieš, že... No veď to, že oni majú v rukách všetko, čo my tu produkujeme, chápeš? Za naše životy, za naše zdroje. My by sme mali na nich lupou, vieš, cez lupu pozerať, a nie, že ešte o nejakej imunite sa bavíš. Všetko by malo byť transparentné, všetko by sme mali vedieť dohľadať, všetko by proste jedno s druhým, ale to sa nedieje. Čiže preto, ja by som to ešte takto zhrnul, že preto, aby demokracia v dnešnej dobe fungovala, musí byť splnený strašne veľa predpokladov a musia tie predpoklady fungovať. Ale ja si myslím, že takmer žiadny z tých predpokladov nefunguje na 100% a tým pádom je tá demokracia nefunkčná. Áno. Tie podmienky sa vytvorili tak, že jednoducho tá demokracia nemá miesto v tých podmienkach. Dobre, čiže dneska sme zhodnotili to, že demokracia je úplne že nefunkčná, ale v podstate to ani nie je nejaká kritika, aby som skôr povedal, že to je relatívne objektívne zhodnotenie situácie. Keď sa pozrieš na to, čo sa deje, tak nech mi nikto nehovorí, že toto je nejaké, že tip-top, všetko funguje ako má. Jednoducho to... A to, tento alebo minulý rok je taký ako keby zaujímavý z toho pohľadu, že vlastne po týchto voľbách, alebo respektíve pred týmito voľbami boli nespokojní všetci. Vieš, že ako keby nebolo to vyslovene také, že OK, teraz je to jedna strana proti jednej, ale ako keby už nastáva ten nejaký stav spoločnosti, že sme nespokojní všetci, lebo bolo veľa vplyvov, ktoré vplývalo na to, a ako sa aj ten štát vyvíjal, aj ako keby nejaký ten život ľudí. A je konečne podľa mňa také dobré podúbie vytvorené na to, aby sme keď to chceme, aby sme vedeli urobiť nejakú takú keby radikálnejšiu zmenu v prospech nás taký občanov. Evolučný skok. Presne. Skôr nie revolúciu, ale evolúciu. Presne tak. Posunúť sa niekde ďalej, jednoducho posunúť sa dopredu. Fakt, že netočiť sa, jak ty si hovorila, v týchto starých, zabehnutých systémoch, že každý už len hovorí, no tak demokracia, komunizmus, alebo aj taký názor som videl, no demokracia má akože svoje nedostatky, tak ako ju dnes máme, ale keď to porovnáš s monarchiou, s diktatúrou a s komunizmom, tak zrazu je to akože ten najlepší systém. Je najlepší, je to super. Ale áno, ale kde je ten pohľad, jak si hovoril, out of the box, kde sa posunieme, kde tú demokraciu, keď už teda je toto najlepšie, prečo ju nevyvíjame, prečo sa neposúvame ďalej, prečo ju nevyvíjame tým smerom, aby sa nám lepšie žilo. Ja mám ten pocit, že sa to vyvíja skôr tým smerom, že sa upevňuje, alebo neviem, taká tá nejaká nadstavba nad tými ľuďmi sa skôr tak nejak, že tam sa to hore nejako mení, tam tá globalizácia, všelijaké vplyvy, ale jednoducho tento prepojenie s tými ľuďmi tam zaniká, čím ďalej tým viac, vieš. Že... Dobre, že hovoríš, lebo teraz mi prišla jedna myšlienka, ktorú som si akoby
nie že pripravil, ale rozmýšľal som nad ňou pred pár dňami. A príde mi, že za tú demokraciu v dnešnej dobe lobujú iba tí ľudia, ktorým sa v nej žije dobre. Hej, že akoby... Nejaké výhody. Je tu určitá skupina ľudí, povedzme západnej krajiny a tí proste biznismeni a tí na vrchu, tí povedzme tak, ako keby tá vyššia vrstva, tých pár vyšších percent, ktorým sa žije dobre, tak prečo by to oni menili? Vieš, aj demokracia, kapitalizmus jedno s druhým, tak proste oni o tom, iba oni o tom rozhodujú, či to bude pokračovať ďalej alebo nie. Vieš, že akoby tí spodní ľudia sú takí akoby bezmocní. Tie dolné percentá. A to je presne to, čo je naopak. Moc. Presne. To je presne to, čo my sa snažíme tu si myslím tak spoločne k tomu prísť, že čo sa stalo s tým Demos Kratos? Kde sa stala chyba? Že z vlády ľudu sa stalo, že máme presný opak. Kde je vláda ľudu? V čom? Že raz za 4 roky ideš hlasovať, ideš voliť. Ako sme sa už bavili. Ideš voliť o niekom, kto ani nevieš. Hej, kto ani nevieš presne, že za koho kope v konečnom dôsledku, ani nevieš, ako si to prerozdelia. Ani vlastne ty nič, len hodíš listok na základe nejakého cirkusu, ktorý pol roka hrajú v nejakých mediálnych diskusiách. Nevieš, že to je fakt, že aby to možno tak bolo, že my ani nie sme proti demokracii. My v podstate by sme chceli ju konečne začať. V pravom slova zmysle. Áno, presne. A ja by som to teda zakončila takou pozitívnou možno myšlienkou, že tí mladí ľudia, čo sú teraz 20, 22, 23 a tak oni prevažne cítia tú potrebu radikálnej zmeny. Takže je to optimistické, keďže táto generácia teraz dorastá do takýchto, že reálne dospelých ľudí. A tá staršia generácia, tá stále ešte bohužiaľ bude taká, keď im predložíš nejaké alternatívy, tak sa ich budú báť, lebo zažili ešte iné veci. V minulosti ich to viacej ťahá tam, ale zase týchto mladých, oni pozerajú sa viacej dopredu. Ideálne je zobrať tie najlepšie veci, čo boli v minulosti, čo fungovali. A stávať na tom, presne. Alebo tie idei. Alebo tak. Áno. Že ale to je, áno, 100% súhlasím, že treba. Ale zase treba sa o tom rozprávať, tie témy treba otvárať, treba o tom diskutovať a myslím si, že dnes sme tak zamestnaní rôznymi kauzami a všelijakými konfliktmi, čo sa dejú na svete, že o tomto sa príliš málo hovorí. Mali by sme sa viac, a možno by sme sa mali viac pýtať otázok, že prečo sa deje to, čo sa deje, prečo sa dejú tie absurdity, prečo sa dejú tie konflikty, kam sa to valíme a prečo sa to deje, kto nás tam vedie a koho záujmy zastávajú tí ľudia. A menej sa zaoberať tými výkrikmi, dotmi, čo sa ozývajú v médiách, ktoré sa snažia pripútať našu pozornosť, ale viac sa sústrediť na tie príčiny. A rozmýšľať nad tým, že ako pôjdeme dopredu, lebo takýmto smerom to očividne nikomu nevyhovuje. Toto nie je prospešné pre nikoho z väčšiny. Komu tým prospiete? Komu tým... No asi tak by som to povedal. Dobre, tak... Dan. Odchádzame. Wake up! Počkaj. Ak sa ti náš podcast páčil, daj nám follow a like na všetkých správnych sociálnych sieťach a hlavne na Instagrame a TikToku, kde pridávame aj dodatočný obsah. Dnes tu so mnou bol Ondrík. Ahojte. A Alicka. Čaute. Ja som Miro a vidíme sa cca o 2 týždne.